Oceľ. Materiál, ktorý sprevádza ľudstvo celé stáročia. Prvé stopy spracovania železa smerujú až do 11. storočia pred Kristom. Oceľ, ako ju poznáme dnes, sa vyrába od 19. storočia. Súčasná svetová produkcia je asi 1,5 miliardy tón ročne. Ak si predstavíme objem vyrobenej ocele ako 365 dní v roku, slovenská produkcia by tvorila jeden deň. Toto množstvo znamená približne 21% hrubého domáceho produktu krajiny. Oceľ je 100% recyklovateľná, je teda jedným z najekologickejších materiálov vôbec. Človek sa s oceľou a výrobkami z nej stretáva na každom kroku bez toho, aby si to vôbec uvedomil. Oceľ je možné vyrobiť viacerými technológiami. A naša snímka vám priblíži jej výrobu a spracovanie v poprednej európskej spoločnosti Železiarne Podbrezová. Krok za krokom budete môcť sledovať, ako sa oceľový šrot mení na oceľovú rúru. Púť ocele sa začína prípravou základného vstupného materiálu oceľového šrotu. Spoločnosť ŽP EcoQuelet okrem širokej siete zberných miest vybudovala závod na spracovanie oceľového šrotu a autovrakov. Separácia začína na autorizovanom pracovisku Seda, kde sa z automobilov odčerpajú technologické kvapaliny a následne sa likvidujú plasty, sklo a farebné kovy. Vrak putuje na linku Shredder, kde je rozdrvený, a na linke prebieha ďalšie oddelenie neželezných kovov a nečistôt. Čistý a objemovo zredukovaný šrot opúšťa linku a stáva sa základným vstupným materiálom pre roztavenie v oblúkovej peci. Výroba ocele v Podbrezovej má mnohoročnú tradíciu a patrí jej aj pár historických prvenstiev. Napríklad prvá oceľ tu bola vyrobená v roku 1851. Prvá Siemens Martinská pec na Slovensku začala pracovať v roku 1879 a prvé československé zariadenie plynulého odlievania v roku 1961. Srdcom súčasnej oceliarne je elektrická oblúková pec, ktorá za jednu hodinu dokáže roztaviť 60 tón šrotu. Teplota počas tohto procesu dosahuje 1620 stupňov Celzia. Počas odlievania ocele do panvy prebieha dezoxidácia a pridávajú sa prísady na prvotné legovanie. Neskôr sa doplnia ďalšie legovacie prvky potrebné na dosiahnutie požadovanej kvality. Roztavená oceľ sa kontinuálne odlieva na zariadení plynulého odlievania, ktoré umožňuje vyrobiť bloky štvorcového aj kruhového prierezu.
Po delení, značení a vychladnutí prebehne konečná kontrola kvality a bloky putujú ďalej do valcovne rúr. Pri ročnej produkcii 370 000 tón by bolo možné oceľovými blokmi spojiť Podbrezovú s Bruselom. Aj vo valcovni rúr patrí podbrezovským železiarňam jedno prvenstvo. Bola tu vyrobená prvá valcovaná rúra Rakúsko-Uhorskej monarchie, a to v roku 1883. Technológia výroby rúr sa v priebehu rokov zmodernizovala a bola zefektívnená. Vo valcovni rúr oceľové bloky strácajú svoj pôvodný tvar. A prierez bloku sa pritom zmenší na 160 krát menší prierez rúry. Oceľové bloky sa na potrebnú dĺžku delia strihaním na hydraulickej nožnici alebo rezaním na kotúčovej píle. Vzniknuté asi metrové klátiky je potrebné ohriať na valcovaciu teplotu. Po zohriatí v karuselovej peci sú na dierovacom lise pretvárnené na kruhový výlisok. Výlisok na trňovej tyči prejde cez elongátor a pretlačovaciu stolicu. Počas týchto krokov zmení svoju pôvodnú dĺžku asi 20-násobne. Po odvalcovaní a vytiahnutí trňových tyčí je polotovar valcovaný v ťahovej redukovni. Tu sa dosiahne požadovaný rozmer s dĺžkou jednotlivých rúr až do 90 metrov. Za rok sa takto vyrobí viac ako 1 000 000 kusov rúr. Valcované rúry sú po vychladnutí na chladníku delené pílami na potrebnú dĺžku. Potom nasleduje kontrola kvality, delenie na konečné dĺžky, úprava koncov, značenie, balenie, prípadne ďalšie operácie špecifikované zákazníkom. Denná výroba predstavuje asi 25 kamiónov rúr. Časť produkcie je vyexpedovaná zákazníkom a časť je prevezená na ďalšie spracovanie do ťahárne rúr. Tu sa valcované rúry ohrotujú za tepla zápustkovým kovaním, čím vznikne uchopovacia časť. Potom sa zbavujú povrchových nečistôt a okujú morením v kyseline chlorovodíkovej. Podkladová fosfátová a mydlová vrstva slúžia na zníženie odporu materiálu pri tvárnení. Tvárnením na lineárnych ťahacích stoliciach pomocou prívlaku a trňa zastudená sa menia rozmery pôvodnej rúry. Napríklad pre dosiahnutie najmenšieho priemeru 3 mm je potrebné pôvodnú rúru s priemerom 32 mm ťahať až 9 krát. Zariadenie pritom vyvíja ťažnú silu 10 naraz ťahajúcich železničných lokomotív. Pri takomto vysokom zaťažení dochádza v materiáli k deformácii kryštalickej mriežky. Rúry sú menej pevné a krehké. Pre obnovenie požadovaných mechanických vlastností je potrebné žíhanie v priebežných žíhacích peciach s ochranou atmosférou. Po tepelnom spracovaní nasleduje buď ďalší spracovací cyklus, alebo finalizácia. Finalizácia pozostáva z niekoľkých výrobných operácií. Rovnanie zabezpečuje požadovanú rovinnosť rúr, nedeštruktívne skúšanie vyradí rúry s vnútornými chybami, delenie dá rúram požadovanú dĺžku, vizuálna kontrola preverí rozmery a vonkajší vzhľad rúr. A na záver sa rúry balia do zväzkov a odvezú k zákazníkovi.
Ozinkované rúry sú určené pre hydraulické a pneumatické tlakové rozvody a tvoria významný podiel z celkového objemu vyrábaných presných rúr. Ozinkovaním rúry dostávajú vlastnosti prémiového výrobku. Zinok, na rozdiel napríklad od náteru, poskytuje elektrochemickú bariéru medzi oceľovým povrchom a vonkajším prostredím, zabraňuje korózii, no a v neposlednom rade zlepšuje estetický vzhľad výrobku. Zinok sa na povrch rúr nanáša zastudená, elektrolyticky. Hovoríme o galvanickom pozinkovaní na dvojžilovej priebežnej linke. Povrch nepozostáva len z jednej vrstvy. Na povrch zinku je nanášaná ešte vrstva chrómu. Výroba presných ťahaných rúr a rúrových profilov z uhlíkovej alebo nízkolegovanej ocele prebieha aj v dcérskych spoločnostiach Transmesa a TAP. Vstupným polotovarom je aj tu lupa vyrábaná v železiarniach Podbrezová. Výroba v španielskych spoločnostiach prebieha procesom priebežného ťahania na lineárnych ako aj bubnových ťažných stoliciach. Špecifikom tejto technológie je, že presne oceľové rúry s priemerom do 16 mm môže spoločnosť dodávať vo zvitkoch. Dĺžka rúry vo zvitku môže dosiahnuť až 560 metrov. Rúrové tvarovky sú vyrábané z valcovaných rúr tvárnením za tepla. Sortiment rúr je tak doplnený o navrhovacie oblúky a redukcie. Rúry s vyššou finalizáciou, používané najmä v automobilovom priemysle, sa spracovávajú na moderných technologických zariadeniach. Tu sa pielia, upichujú, odhraňujú alebo ohýbajú. Oceľová rúra. Na prvý pohľad jednoduchý výrobok. A mali ste možnosť vidieť, koľkými operáciami tento výrobok prejde, koľkokrát je zohriatý do žerava, koľkokrát schladený, tvárnený, delený, kým začne slúžiť svojmu účelu. Kým cez rúry začnú prúdiť média ako plyn alebo ropa, kým vám privedú vodu, kým sa stanú súčasťou vašich automobilov, kým umožnia viesť teplo, kým sú umiestnené do rôznych konštrukcií. Boli ste svedkami tohto procesu. Na jeho konci ste vy. Sme my, ľudstvo, ktorého nosná kostra je oceľová.